konečne to dorazíme. Človek by povedal, že nás bude čakať. Dobrý deň. Nazdíš. Telotón. Nebude telotónu. Telotón chceme. Nezle. Ja keď som to hral, tak ja som nakoniec to spravil tak, že som to spravil celé iba na Ečkovej strune, lebo majú potom taký konzistentnejší zvuk, lebo na tak viacej zvoní. Ale myslím, že v tomto prípade akože je to v pohode. Ale ako ten posledný by sme mohli byť lepšie. OK. To nemusíš to ani počúvať, je to krivé proste, ešte vôbec. Nemusí ísť preč. A nie, akože, ja som pripravený na to. Cítim v kostiach, že sa blíži záverečná fáza, aby to spĺňalo tie najprísnejšie kritéria kvality. Celkom v pohode, ale bola tam jedna vec. Ale mám pocit, že to tam trochu stratí páru. Zjavne to je treba. Povedz. Svoje pocity na túto tému. Možno mne sa to celkom ľúbilo, no. Tešíme sa na obed. No to je vlastne najlepšia vec na tomto nahrávaní, že človek tu môže dať tieto super luxusné jedlá z Andrejovho okolia. Rezance, aké si s čím si? Mal som dojem, že toto by mohlo byť lepšie a mám aj dojem, že to je lepšie. Či si zase chcel pauzu, ale menšiu teraz? No ja som chcel pauzu, ale kratšiu a teraz si to nedal vôbec. Akože možno, že to vieme proste trošku... Tak ale dá sa to skombinovať asi. Dá sa to aj skombinovať, dá sa to aj trošku posunúť. Myslím si, že tak o mesiac by to mohlo byť možno. Ale už nikto nič negarantuje.